Anna z Avonlí. Kapitola 5. Prvý raz v škole. Keď Anna šla v to ráno do školy, prvý raz v živote prešla brezovým chodníkom slepá a hluchá k jeho krásam. V škole bol poriadok a ticho. Predchádzajúca učiteľka naučila deti, aby pred jej príchodom sedeli na miestach, a tak keď Anna vošla do triedy, uvidela pred sebou vzorné rady žiakov s vyšúchanými ranými tváričkami a živými skúmavými očami. Zavesila si klobúk a zastala z očí v oči svojim žiakom, pevne dúfajúc, že na nej nevidno, aká je zmetená a naľakaná a že nezbadajú, ako sa chveje. Včera večer si takmer do polnoci zostavovala príhovor, ktorý chcela žiakom predniesť na začiatku školského roku. Starostlivo si ho poopravovala, vycibrila a napokon sa ho naučila naspamäť. Bol to veľmi dobrý príhovor, ba obsahoval aj niekoľko naozaj priliehavých myšlienok, najmä o vzájomnej pomoci a vážnom zápolení o vedomosti. Jediná ťažkosť spočívala v tom, že teraz si nemohla spomenúť ani na jediné slovo. Po čase, ktorý jej pripadal dlhý ako rok, v skutočnosti to bolo asi 10 sekúnd, povedala mdlo. Vyberte si prosím Biblie. A klesla bez dýchu na stoličku, využívajúc šum a vrzgot od klápacích dosák na laviciach. Kým deti čítali veršíky, Anna si usporiadala roztrúsené myšlienky a prezerala si rady malých pútnikov do krajiny dospelých. Pravda, väčšinu veľmi dobre poznala. Jej vrstovníci vychodili školu už lanského roku, ale ostatní chodili do školy spolu s ňou. Okrem prváčikov a 10 prisťahovalcov do Avonlí. Anna sa tajne zaujímala väčšmi o tých 10, lebo schopnosti ostatných už dosť dobre vypozorovala. Pravda, noví sú možno takí všední ako ostatní, ale hádam by sa mohol nájsť medzi nimi aj génius. A to bola varujúca myšlienka. V rožnej lavici celkom sám sedel Tonko Páj. Tmavá, namrzená tvárička a čierne oči hľadeli na Annu nepriateľsky. Dievča sa okamžite rozhodlo, že si získa chlapcovú dôveru a lásku a na celej čiare porazí pájovcov. V druhom kúte sedel s Artým Sloanom ďalší cudzí chlapec. Prívetivý mládenček s horenoštekom, pehavou tváričkou, veľkými belasými očami a belavými kučerami nad čelom. Podľa všetkého to bol malý Donald. A ak sa dalo súdiť podľa podoby, jeho sestra sedela krížom cez uličku vedľa Márie Belovej. Anna by bola rada vedela, akú matku má toto dieťa, keď ho posiela do školy takto vyobliekané. Dievčatko malo na sebe ružové hodvábne šaty, zdobené záplavou čipiek, biele zafúľané črievičky a hodvábne pančušky. Svetlohnedé vlasy mala nakrútené do nespočetných spletitých umelých lokničiek a nad tým všetkým povieval motýlik z ružovej stuhy, väčší ako jej hlava. Súdiac podľa jej výrazu, bola so sebou veľmi spokojná. Bledé stvorenie, ktorému splývajú na plecia jemné kučery hodvábnych plavých vlasov, je akiste, ako si Anna pomyslela, Aneta Belová. Jej rodičia bývali pôvodne v obvode Newbridgeskej školy, no keďže sa presťahovali do domu o 50 metrov ďalej, patrili teraz do Avonlí. 3 bledé dievčatká schúlené v jednej lavici mohli byť iba kotonové. A malá krásavica s dlhými hnedými kučerami a orechovými očami, ktorá spoza svojej Biblie vrhala koketné pohľady na Jakuba Gillisa, bola nepochybne Prilly Rogersonová. Jej otec sa druhý raz oženil a priviedol si Prilly domov od starej matere v Garftone. Potom ju upútalo vysoké, nemotorné dievča, ktoré vyzeralo, ako by malo priveľa nôh a rúk. Anna nevedela, kde ju zaradiť, ale neskôr zistila, že sa volá Barbara Shawová a prisťahovala sa do Avonlí k tete. Onedlho tiež pobadala, že ak sa Barbare podarilo prejsť uličkou medzi lavicami a nepotknúť sa pritom o vlastné alebo cudzie nohy, avonlíski školáci na pamiatku zapísali túto nezvyčajnú udalosť na múr pod bránou. Keď však Anna zachytila pohľad chlapca v prvej lavici, ktorý jej hľadel do očú, preniklo ju slabé chvenie, sťaby bola objavila svojho génia. Vedela, že to nie je nikto iný ako Paľko Irving a pomyslela si, že pani Lindová aspoň raz mala pravdu, keď prorokovala, že sa bude líšiť od ostatných avonlískych detí. Ba čo viac,
Anna si uvedomila, že je inakší než všetky ostatné deti na svete a že tmavobelasými očami, ktoré ju sústredene pozorujú, hľadí na ňu jeho duša, čo najúžšie spríbuznená s jej vlastnou dušou. Vedela, že Paľko má 10 rokov, ale vyzeral iba na 8. Mal najkrajšiu tváričku, akú kedy videla u dieťaťa. Črty utešenie jemné a ušľachtilé, orámované gloriolou orechovo-hnedých kučeravých vlasov. Rozkošné ústa okrúhle, plné červené pery, ktoré sa mäkko dotýkali a stáčali do jemne ukončených kútikov s náznakom jamôk. Triezvy, vážny a hlbavý pohľad prezrádzal, že je duševne vyspelejší na svoj vek. Keď sa však Anna na ňo nežne usmiala, tento výraz sa náhle rozplynul v odvetnom úsmeve, ktorý ožiaril celú jeho bytosť, ako by sa v ňom zrazu zapálila lampa a zaliala ho svetlom od hlavy po pety. Táto premena bola tým krajšia, že nastala mimovoľne. Nepramenila z vonkajšieho úsilia alebo podnetu, lež vytriskla zo skrytej osobnosti vzácnej, nežnej a milej. Touto rýchlou výmenou úsmevov medzi Annou a Paľkom skrslo medzi nimi večné priateľstvo ešte prv, než prehovorili. Deň prešiel ako sen. Anna si neskôr nikdy nevedela spomenúť, ako sa minul. Takmer sa jej zdalo, že to nebola ona, čo v triede vyučovala, ale kto si iný. Mechanicky skúšala, počítala so žiakmi a dávala im písomné práce. Deti sa správali celkom pekne. Iba 2 prípady narušili poriadok. Morleyho Andrewsa pristihla, ako naháňal uličkou pár vycvičených svrčkov. Anna postavila Morleyho na hodinu na stupienok a, čo Morley oveľa bolestnejšie pociťoval, svrčky mu zhabala. Vložila ich do škatuľky a cestou zo školy vo Fialkovom údolí ich pustila na slobodu. Avšak Morley bol presvedčený, ako aj vždy, že si ich vzala domov a nechala si ich pre svoju zábavu. Druhý viník bol Tonko Pie, ktorý vylial Aurélii Klejovej za krk zvyšné kvapky vody zo svojej fľaše na umývanie tabuľky. Anna nechala Tonka po škole, porozprávala mu o tom, čo sa očakáva od gavalierov a pripomínala mu, že nikdy nevylievajú vodu dámam za krk. Povedala mu, že si praje, aby všetci jej chlapci boli džentlmeni. Jej malý príhovor bol celkom priliehavý a dojímavý, ale nešťastného Tonka vonkoncom nedojal. Počúval ju ticho, mrzuto sa tváril a keď vyšiel, opovržlivo si hvízdal. Anna si vzdychla a utešila sa pripomienkou, že získať Tonkovú náklonnosť nie je práca na jeden deň, takisto ako vystavať Babylon. Naozaj bolo pochybné, či daktorý pájovec má v sebe vlastnosť, pre ktorú by bolo možné získať si ho. Ale Anna dúfala, že u Tonka objaví aj lepšiu stránku, lebo sa jej zdalo, že by mohol byť celkom chutným chlapcom, keby prenikla za jeho mrzutosť. Keď sa vyučovanie skončilo a deti sa rozišli, Anna ustato klesla na stoličku. Hlava ju bolela a bolo jej do zúfania. Nemala skutočnú príčinu na zúfalstvo, lebo sa vlastne nič strašné neprihodilo, ale Anna bola vyčerpaná a ochotná veriť, že si prácu učiteľky nikdy neobľúbi. A aké by bolo hrozné, keby denne, povedzme, nejakých 40 rokov, musela robiť niečo s nevôľou. Anna sa nevedela rozhodnúť, či má začať plakať už teraz na mieste, alebo počkať, až bude doma v bezpečí svojej bielej izbietky. Prv než sa rozhodla, začula na dláške pod bránou klopkať o pätky a šušťať hodváb. Ocitla sa z očí v oči dáme, ktorej zjav jej pripomenul nedávne posmešné narážky na nápadne vystrojenú ženu, ktorú videla v obchode v Charlottetown. Vyzerala ako pomýlená kombinácia módnej prehliadky a hrozného sna. Prichádzajúca bola prepichovo vyobliekaná v bledobelasých letných hodvábnych šatách, zdobených naberaním a volánmi všade tam, kde sa naberanie a volány dali umiestniť. Na hlave mala obrovský biely šifónový klobúk s 3 dlhými, ale dosť nitkovitými pštrosými perami. Z okraja klobúka jej splýval na plecia závoj z ružového šifónu, bohato posiatý obrovskými čiernymi bodkami a vial za ňou ako 2 vzdušné prúdy. Na sebe mala všetky šperky, aké sa zmestia na takú malú ženu a sprevádzala ju veľmi silná vôňa voňavky. Som pani Donnelová,
Pani H.B. Dunellová, ohlásil zjav, a prichádzam sa s vami porozprávať o tom, čo mi Clarice Almira povedala, keď prišla dnes na obed domov. Nevýslovne ma to mrzelo. Ľutujem, koktala Anna a márne sa snažila spomenúť si, k akej výtržnosti došlo dnes ráno v súvislosti s Donnellovými deťmi. Clarice Almira mi povedala, že ste naše meno Donnell vyslovovali s prízvukom na prvej slabike. Teda, slečna Shirleyová. Správna výslovnosť nášho mena je Donnell, prízvuk na konci. Dúfam, že si to v budúcnosti zapamätáte. Pokúsim sa, vydýchla Anna, potláčajúc prudký záchvat smiechu. Viem zo skúsenosti, ako nepríjemne človeku padne, keď jeho meno nesprávne píšu, a taktiež si myslím, že je oveľa horšie, keď ho nesprávne vyslovujú. Isteže. A Clarice Almira mi ešte oznámila, že ste môjho syna volali Jakub. Veď mi povedal, že sa volá Jakub, namietala Anna. To som si mohla myslieť, povedala pani H.B. Dunellová a jej tón prezrádzal, že v tomto zvrhlom veku nemožno očakávať od detí vďačnosť. Môj chlapec má úžasne plebejské sklony, slečna Shirleyová. Keď sa narodil, chcela som ho nazvať St. Clair, znie to naozaj aristokraticky však. Avšak môj muž naliehal, aby sme ho po strikovi volali Jakub. Ustúpila som, lebo striko Jakub bol bohatý starý mládenec. No ale čo sa stalo, pomyslite si, slečna Shirleyová, keď náš nevinný chlapček mal 5 rokov, striko Jakub sa zrazu oženil a teraz má 3 vlastných synov. Počuli ste niekedy o takej nevďačnosti? Keď sme dostali pozvánku na svadbu, bol totiž taký bezočivý, že nám poslal aj pozvánku, slečna Shirleyová. Povedala som, ďakujem, už mám všetkých Jakubov dosť. Od toho dňa volám svojho syna St. Clair a som rozhodnutá volať ho tak do smrti. Otec ho zanovito volá naďalej Jakub a chlapec sám z celkom nepochopiteľných príčin si radšej dáva toto vulgárne meno. No i ja tvrdím, že je St. Clair a St. Clair aj ostane. Budete taká láskavá, slečna Shirleyová, a zapamätáte si to. Ďakujem vám. Povedala som Clarice Almire, že je to iste iba nedorozumenie, ktoré sa niekoľkými slovami zaraz vysvetlí. Donnell, prízvuk na druhej slabike, a St. Clair, v nejakom prípade Jakub. Zapamätáte si to? Ďakujem vám. Keď pani H.B. Donnellová odklopkala, Anna zatvorila školskú bránu a šla domov. Na úpetí vršku, na brezovom chodníku, stretla Paľka Irvinga. Podával jej kyticu nežných malých vstavačov, ktoré deti v Avonlea volali ryžové ľalie. Prosím, pani učiteľka, našiel som ich na poli pána Wrighta, povedala hanblivo. A prišiel som vám ich dať. Myslel som si, že sa vám budú páčiť a tu zodvihol veľké oči. Mám vás rád, pani učiteľka. Si milý, povedala Anna a vzala si voňavé kvety. Ako keby mali Paľkové slová čarovnú moc. Anna sa povzniesla nad zúfalstvo a únavu a srdce jej zaplavila nádej. Teraz už ľahkým krokom išla po brezovom chodníku, sprevádzaná vôňou vstavačov. Tak ako sa ti vodilo, vyzvedala sa Marila. Spýtajte sa o mesiac, Marila. Hádam vám, budem vedieť povedať. Teraz nemôžem, sama neviem. Je na to priskoro. Mám pocit, ako by sa mi myšlienky natoľko pomiešali, že celkom zhustli a pomútili sa. Jediné, čo som dnes dokázala, je, že som Cliffyho Wrighta naučila, že A je A. Doteraz to nevedel. Neskôr jej pani Lindová priniesla ďalšie povzbudzujúce správy. Táto dobrá pani striehla pri bránke na školákov a vypytovala sa ich, ako sa im páči nová učiteľka. A každý mi povedal, že sa mu úžasne páčiš, Anna. Okrem Tonka Pája. Musím priznať, že jemu si sa nepáčila, vraj za veľa nestojíš, práve tak ako ostatné učiteľky. Ale to je pájovská nátura. Nič si z toho nerob. Veď si z toho nič nerobím, odpovedala Anna pokojne. A budem sa snažiť získať si aj Tonka Pája. Trpezlivosťou a láskavosťou si ho určite získam. Nuž, s pájovcami nikdy nie si na čistom, varovala ju pani Ráchel opatrne. Sú ako klamné sny a skutočnosť je často pravý opak toho, čo od nich očakávame. Čo sa týka tej Donnellovej, môžem ťa uistiť, že odo mňa by sa nedočkala, aby som jej meno vyslovovala s prízvukom na konci. Meno Donnell má prízvuk na začiatku a vždy aj malo. Donnellová má pinčlíka, volá ho Kráľovnička. Psík sedáva pri jedle za stolom spolu s rodinou a papká z porcelánovej misky.
Na jej mieste bála by som sa, že ma budú ohovárať. Tomáš vraví, že jej muž je rozumný, pracovitý človek, ale nemal rozum v poriadku, keď si vyberal ženu. Tak veru.